Už je to viac ako rok, čo som sa začala venovať online biznisu, takto na Instagrame, ako som virtuálna asistentka a podobne. A ja som sa rozhodla vám úplne spísať všetky moje výdavky za ten rok. Ako prvé som začínala kurzom virtuálnou asistentkou od Ping Assistant, ten stal 147 eur. Na to som si spravila social media manager kurz 147 eur. Platím si digitálcov, čo je 10 eur mesačne, zatiaľ som ich zaplatila 5 krát, takže 50 eur. Platím si taktiež Ukunu komunitu, takže to mám zatiaľ 48 eur. Ďalej mám kurz Find Your Peak, ktorý stal 52 eur a bol na virálne videá a ako správne natáčať. Potom mám DigiSchool, kde som sa naučila predávať digitálne produkty a ten stal 200 eur. Teraz som sa prihlásila na digitálnu univerzitu, ktorá ma vyšla na 790 eur na pol rok. Ďalej si platím dve aplikácie, a to je Caption, ktorá ma vyšla 60 eur na rok, takže 5 eur mesačne. A CapCut, ktorá vychádza 10 eur mesačne. Ja som si ju doteraz neplatila, teraz som ju začala platiť, pretože veľa funkcií dali do platených funkcií, ktoré som využívala fakt, že pravidelne. Vybavenie, mikrofón, statív a svetla ma vyšli na cca 340 eur. Spolu toto všetko vyšlo na 1844 eur. A deleno 12, takže to vyšlo na mesiac cca 154 eur. Pointom tohto videa je to, že nebojte sa investovať do seba, nebojte sa investovať do vzdelania, do rôznych kurzov, ktoré vám môžu pomôcť. A radšej investujte do takýchto kurzov, do vzdelania, ako do nejakých nových topánok. Dúfam, že som vás nejako inšpirovala sa vzdelávať a makať na sebe, investovať do seba, pretože to je to, na čom záleží a to je to, o čo sa bude vyvíjať vaša budúcnosť.